Bratislava neustále bojuje s nedostatkom parkovacích miest. Tento problém zhoršujú ešte autovraky, ktoré sa nachádzajú v každej mestskej časti. Teraz je síce toto parkovisko prázdne, ale keď prídu ľudia z práce domov, nebudú mať kvôli jedincom, ktorí takto nechajú odstavené auto v katastrofálnom stave, kde zaparkovať. Pred pár dňami sme vám v denníku Plus jeden deň priniesli článok o tom, ako sa zbaviť týchto aut, kde ich nahlásiť a ako to spraviť. My si vyskúšame tento postup na vlastnej koži a uvidíme, či mestské časti a bratislavský magistrát zareagujú. Toto je prvé auto v starom meste, ktoré sa chystáme nahlásiť. Počas dnešného dňa sme zdokumentovali 8 autovrakov v 4 rôznych mestských častiach. Navštívili sme Staré mesto, Nové mesto, Petržalku a Ružinov. Každé z týchto aut sme potom nahlásili miestnym úradom. Po viac ako 2 mesiacoch sme sa vybrali skontrolovať, ako pracuje samospráva. Momentálne sme na druhom mieste, kde stal vrak v Starom meste. Obidve tieto miesta sú bez týchto vrakov. Sme pri treťom aute v Starom meste, ktoré sme nahlasovali miestnej správe. Nahlasili sme ho ešte počas júla, no stále tu je. Akurát má na čelnom skle papier s oznamom, že toto auto bude odtiahnuté. Avšak dátum je iba spred pár dní z 27. septembra. Miestnemu úradu v Ružinove sme sa pokúsili nahlasiť aj takýto nezvyčajný autovrak, ktorý šarapatí na parkovisku medzi bytovkami, kde býva problém zaparkovať. Ako vidíte, ani po 2 mesiacoch sa s týmto vrakom nič nestalo a naďalej tu je. Ako vidíte, na tejto plnej ulici, kde je problém zaparkovať, naďalej stojí toto staré auto, bezplatné STKčky, bez značiek. Ružinovská samospráva ani po 2 mesiacoch s týmto autom nič nespravila. Z Ružinova sme sklamaní. Sme pri prvom aute v Petržalke, ktoré sme nahlasili. Auto tu stále je, ale na jeho čelnom skle je oznam, že bolo odtiahnuté. Oznam tam miestny úrad dal 16. augusta, približne mesiac potom, čo sme toto auto nahlasili. Na tomto mieste by som pred 2 mesiacmi stáť nemohol. Bol tu totiž vrak. Petržalská samospráva ho odstranila. Tešíme sa spolu s Petržalčanmi.